Zatiaľ, čo sleduješ toto video, tvoje budúce ja ti buď ďakuje, alebo ťa preklína. Každá sekunda, ktorú stráviš scrollovaním, každá minúta, ktorú premárniš výhovorkami, každá hodina, ktorú zabiješ nič nerobením, je čas, ktorý už nikdy nedostaneš späť. A tu je to, čo ti nikto nechce povedať. Neplitváš len časom, okrádaš človeka, ktorým by si sa mohol stať. Dovol, aby som sa ťa niečo opýtal. Čo si včera urobil preto, aby si sa priblížil k svojim cieľom? Nenapadá ťa nič, v tom je ten problém. Žiješ, ako by bol čas neobmedzený, ako by si mal večnosť na to, aby si na všetko prišiel. Ale kým čakáš na ten dokonalý moment, kým si prezeráš životy iných, kým si robíš plány, ktoré nikdy nerealizuješ, tvoj život sa deje bez teba. Poznáš ten hlas vo svojej hlave, ten, ktorý hovorí, začnem zajtra, alebo urobím to, keď budem mať viac času. Ten hlas ťa nechráni. Ničí ti to budúcnosť. Deň za dňom, ktorý premrháš. Pozri sa okolo seba. Koľko ľudí poznáš, ktorí sú presne tam, kde boli pred 5 rokmi. Tá istá práca, tie isté návyky, tie isté výhovorky. Nie sú leniví, nie sú hlúpi. Nikdy sa nenaučili rozlíšiť zanepráznenosť od produktivity. Nepochopili, že čas nie sú peniaze, ale život. Toto je skutočná cena za strácanie času. Nejde len o produktivitu, ide o úctu, o sebaúctu. Za každým, keď si zvolíš ľahšiu cestu, za každým, keď uprednostníš pohodlie pred rastom, hovoríš si, že na tvojich snoch nezáleží. Že na tvojej budúcnosti nezáleží, že na tebe nezáleží. Pozri na ciele z minulého roka. Kde sú teraz? Pochované výhovorkami, skryté za nemám čas. Chceš poznať pravdu? Nebol si príliš zanepráznený. Len si nedal seba na prvé miesto. A zatiaľ, čo si čakal, zatiaľ, čo si plánoval, niekto iný, kto mal úplne rovnaké podmienky, rovnaké výzvy, rovnakých 24 hodín, budoval, rástol. Stával sa tým, kým si povedal, že chceš byť. Premárnený deň sa už nevráti. Každá zmeškaná príležitosť, či už z nepripravenosti, lenivosti alebo z honu za nezmyslami, je kúskom tvojho umierajúceho potenciálu. Teraz ti poviem, čo delí 1% ľudí s výnimočným životom od zvyšných 99, ktorí len existujú. Vedia, že čas je najcennejší a strážia si ho, lebo od neho závisí ich život. Riešením nie je riadenie času, ale riadenie života. Znamená to pochopiť, že každú minútu svojho života robíš nejaké rozhodnutie. Buď investuješ do svojej budúcnosti, alebo ju okrádaš. Buď sa stávaš tým, kým máš byť, alebo zostávaš tým, kým si vždy bol. Ide o niečo, čo nazývam vlastníctvom času. Väčšina ľudí prenajíma svoj čas tomu, kto si ho pýta najhlasnejšie. Venujú najlepšie hodiny práci, na ktorej im nezáleží, ľuďom, čo si ich nevážia, a zbytočnosťam. Úspešní sú však pánmi svojho času. Rozhodujú o tom, kam smeruje každá drahocenná minúta. Predstav si svoj čas ako vodu stekajúcu z hory. Voda sa nestráca zbytočne. Nájde si najefektívnejšiu cestu k svojmu cieľu. Nezastavuje sa, aby si oddychla v pohodlných kalužiach. Nenechá sa rozptýliť každým kameňom, ktorý jej stojí v ceste. Má jediný cieľ – dosiahnuť oceán. Tvoj čas má plynúť účelne, s jasným smerom a nezastaviteľným ťahom k cieľu. Väčšina ľudí s ním však narába ako s pieskom v dlaniach. Nechajú ho pretiec pomedzi prsty, ani si to nevšimnú. Roztrieštia svoju pozornosť na 1000 nezmyselných aktivít a čudujú sa, prečo sa v ich životoch nikdy nedeje nič významné. Tu je krutá pravda. Každý úspešný človek v histórii mal rovnaké obmedzenie ako vy. V čom je rozdiel? Pochopili, že čas je veľký vyrovnávač. Bohatý či chudobný, mladý či starý, každý dostane rovnaký prídel. Dôležité je, čo so svojím urobíš. Úspešní ľudia si čas nehľadajú, nečakajú na motiváciu, vytvárajú si systémy, nedúfajú v lepšie okolnosti, využívajú okolnosti, ktoré majú. Takže toto je tvoja chvíľa pravdy.
Práve teraz, v tejto chvíli, sa musíš rozhodnúť. Môžeš toto video zavrieť a vrátiť sa k svojim starým zvykom. Bezcielnemu scrollovaniu, odkladaniu vecí na neskôr a hľadaniu výhovoriek, alebo sa môžeš rozhodnúť, že práve dnes je ten deň, kedy prevezmeš zodpovednosť za svoj čas, svoj život a svoju budúcnosť. Prestaň čakať na ideálny okamih. Prestaň čakať, že ťa zachráni niekto iný. Človek, na ktorého čakáš, si ty. Ten čas, na ktorý čakáš, je práve teraz. Život, na ktorý čakáš, sa začína tým, čo robíš práve teraz. Chceš poznať skutočné tajomstvo. Tí najúspešnejší ľudia na svete nie sú múdrejší než ty, nie sú talentovanejší než ty, nemajú lepšie príležitosti než ty. Jednoducho sa rozhodli prestať strácať čas a začať ho investovať. Rozhodli sa, že ich budúcnosť je dôležitejšia než ich pohodlie. Toto urobíš práve teraz. Skôr než si pozrieš ďalšie video, skôr než skontroluješ ďalšie upozornenie, skôr než si nájdeš ďalší spôsob, ako sa rozptýliť od svojho života. Vyberieš si jednu vec, jednu dôležitú vec, ktorú si odkladal. Jeden krok smerom k človeku, ktorým sa chceš stať, a urobíš to. Nie zajtra, nie až vtedy, keď budeš pripravený, ani keď budú podmienky ideálne. Tvoj život sa totiž sám od seba nevybuduje. Človek, ktorým sa túžiš stať, sa predsa len tak zázrakom neobjaví. Tvoje budúce ja sa spolieha práve na teba. Tak čo si vyberieš? Budeš súčasťou tých 99%, ktorí premrhajú svoje životy čakaním na niekedy? Alebo sa pridáš k tomu 1%, ktoré chápe, že niekedy je dnes, že čas je práve teraz, že človek zodpovedný za tvoj život si ty? Voľba je na tebe, ale vyberaj múdro, pretože kým sa rozhoduješ, čas nečaká. Tvoj život sa nezastavuje a každá sekunda, ktorú váhaš, je ďalšia sekunda, ktorú už nikdy nedostaneš späť. Prestaň strácať čas. Hodiny tikajú. Na čo čakáš?